Nenormálna výzva Európy 2. Európa 2. Tento týždeň to padlo na mňa. Tento týždeň musím zdolať nenormálnu výzvu. Napísal nám Daniel na song od Katy Perry Roar, že sa musím pohrať s hadom tu v zoologickej záhrade v Bratislave. Tak poďme na to. Toto nedá. Poď do toho rýchlo. Teraz sa ideme najesť. Danielovi ďakujem, tým pádom máš 300 eur a chcem poďakovať aj bratislavskej zoo, lebo mi spravila super deň a vďaka ním som mohla pohľadkať hada a všetko ostatné. Takže ďakujem, Daniel, čau.